Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. Som v kapitole písmena 1 a čakajú ma tu posledné levely, kde mám dokázať, že som legenda. Môžem mať iba 3 chyby. Kde je mačka? D. D. Kit. Kit. Áno, mačka je tam. Tak, kit tam. Mama a teta Toma. Mama. Mama. I. I. Titka. Titka. Toma. Toma. Mama i titka. Mama a tetka. Kde je med? D. D. Med. Med. D. Kit. Kde je mačka? Kde je teta Toma? D. D. Čitka. Čitka. Toma. Toma. Dím tam. Dom je tam. Je med tam? Med. Med. Tam? Tam. Kde je tetka Toma? Kde je tetka Toma? Áno, med je tam. Tak? Tak. Med. Med. Tam. Tam. Mama i tetka Toma tam. Mama a tetka Toma sú tam. Dom je kde? Je mačka. Dím. Tam? Tam. Kde? De. Kit. Kit. Dím tam, de kit. Med tam. Je med tam? Tak, dím tam. Áno, dom je tam. Perfektne.